Takže čaute, vítam vás pri mojom novom let's play na Euro Truck Simulator. Áno, chcel som to natáčať až keď budem mať volant, ale ešte ho nemám. Chcem si ho ísť iba kúpiť, neviem ani aký, takže ak máte nejaký volant na predaj asi z Bratislavy, tak určite mi ho dajte do popisu. Teda do komentu, že či si ho že ho chcete predať alebo také niečo. Takže ideme si po tú vec, záves, či čo to je. Záves. Ťahač si idem. Potom môžeme začať. Čakajte, nemám povedať, som čo to je? V Štrásburgu. A toto všetko mám odjazdené už. Je to veľa. Veľmi veľa, skoro nič. Dneska to hral môj kamarát, tak preto som úplne niekde, kde by som vôbec nemal byť. Som bol najprv v Ženeve a zrazu som bol Teraz som opravoval kamión a môžete si všimnúť, že mám minus 3452 €, lebo ten kamarát mi ho tak rozbil ten kamión, že to až pekne nebolo od neho. To môže byť tak všetko. Vidíme sa na takáč a neviem ani koľko natáčam tam, tak to môžem byť tiež neviem. Takže sa budem musieť zastavať video a pozerať sa stále. Mám mamu a malého brata doma, takže ak budete vykričím môjho malého brata alebo moju mamu, že niečo rozpráva, tak sa nevšimajte. Ani ja to sa nevšimám, ani neviem, že to sú, takže nie. Tak. Áno, Enter. Takže, čo si vyberme? No je to tu veľa na výber, tak to bude dlho rozhodovania sa. Musela do Štrásburgu do Stuttgartu a len tak málo, tak dosť peňazí náhodou na tú krátku cestu. Keď to musím 59 minút, takže je tak možno 5 minút. Urobím to iba jednu jazdu, tam pôjdem a tu bude asi všetko diel. Budem to robiť tak, že iba jednu jazdu budem chodiť. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed. Táto hra je veľmi dobrá, dobrá hra. Vážne odporúčam SIG alebo si stiahnuť tento jedno. Ako verzia. Ako, malo by sa to dať nejak hrať pod multiplayer. Je na to taký peč. Ale ako keď som ho pozeral, tak vždycky tam buď bol survive, že to niečo stojí, alebo že si to môžem iba kúpiť, alebo proste nešlo to normálne stiahnuť, nevidel som nikdy. Takže ak poznáte nejaký multiplayer na toto, tak mi to určite pošlite. Možno si zahrať aj niečo na to, čo po prípade. A môžete mi povedať hociakú, ako by som mohol natočiť a mohol natočiť aj s vami, keď si povedzte si nejakú hru a natočiť. No ako záleží na to takto, ako by som mal mať ja. Mám veľa hier na počítači, ale ako takýto FPS-ek, čo by ste mohli napríklad LoLko, Minecraft a tak. Ešte je také, čo to neviem. To môžem tak povedať ešte. Ako bolo to na 59 minút, tam budem mať dole napísané 2 hodiny, 2,5 hodiny, takže. Takže počujeme. Nevadí. No, budeme sa pozrieť ten čas, takže niekde za chvíľu stojím kartom. Alebo si nastopnem tu. Stopne spolu. Mám tak pekný veľmi. Skoro som nabúral. Nedávam potom som taký vodič, či všetko ničí. Či skôr aby som naozaj niekto nabúral, lebo stalo sa mi to stáva, že niekto nabúral. Nechám.
Čuko. No. Rýchlo, lebo prvý kamión. Som v tejto hre iba trojka, takže sa mi nesmejte. Lebo som to začal hrať asi tak pred pár dňami. Hej! Máme tu jedno, čo to? Dobre, nevadí, tak keď už som naboral, tak stopím to video a idem sa pozrieť, koľko natáčame. Takže idem späť. Takže som späť, už tie autá aj odišli, lebo to natáčam na druhý deň. Nechcel sa mi to včera robiť, tak som to stopol a povedal som si, že to natáčam dneska. Včera som to natáčal a teraz to chcem natáčiť dneska. Takže skončili sme tu na, kde tam do mňa nabúral ten kamión, ktorý mal ten prednosť. A budem pokračovať, keď toto dokončím, túto jazdu, tak to stopnem už. Ja tak dokončím to video tým, že tu dojdem do konca. Ak to stihneme. Ak nie, tak to bude, tak potom pokračovanie bude v ďalšom dieli, ktorý dám hneď potom. Ale už to pôjdeme ešte do ďalšieho mesta, možno. Ale to by sme mali stihnúť, takže ideme ďalej a skúsený vodič Supatar, čiže ja ide pokračuje ďalej. Skúsený vodič hlavne. On si spravil najväčšiu havariu. Teda ja nie. Spôsobil to ten druhý kamión, ktorý sa obchal do cesty a myslel, že to stihne. Poškodíme. Máme 8% a 1% na kamión. Dobre. Zase ma to vyjde milióny. Budem musieť platiť pokutu. Určite. Nejakú. Zase. Zvedavý, ako ma to ohodnotí. Po toľko naražania, čo ja robím, tak to nie je normálne. Iba naražam. Nemám to na plnej grafike, ako ide mi to na plnej grafike, ale keď sa natočím, tak to nemôže mať na takej grafike, inak mi to potom sekne. Pardon. O čo vám ešte môžem tak povedať tú cestu, no? Nejaký diel. Teraz nebudeme môcť natáčať, lebo sa na hodogom tu ten Desert Survival to vyjde možno tak do týždňa, až keď zaplatíme server, lebo to máme na serveri a nechce sa mi to natáčať inde. Vytvoriť priamač server alebo také niečo, lebo môžem pokazať mapu a o to moc nejak moc nechcem, tedy aby som si pokazil mapu. Aj hodoga by som dosť chcel hnať, takže neviem, kde je stále asi u babky. Ale to telefónne číslo by mi mohol už niekedy dať. Lebo má novú kartu a nedokáže mi povedať jeho telefónne číslo, lebo ho nevie. A nevie urobiť takú vec, že si pozrie, že aké má vlastné telefónne číslo, tak ale on má taký telefón, že to tam ani neuvidíte. Či tam je alebo nie. A ešte stále vás prosím o to, aby ste mi pomohli s tými 500 odoberateľmi, aby som ich mal, aby som ich získal. O to vás moc prosím. Keď už bude tých 500 odoberateľov, tak už začneme robiť aj tie trička a možno teda uvidím, ako sa mi bude chcieť. A ešte stále nemám ani návrh na trička, takže je to také, no. Ako ja už mám aj viacej návrhov, aby sme mali trička, ale snáď viete, kto všeho poznáte, ale nechcem, aby som bol nejaký taký, aby som vyzeral takisto ako on, že aby ste si mysleli, že neopakujem, ani ho nepozerám. Možno občas to zahľadnem, keď to pozerá môj malý brat. Čo v kuse, on non-stop to pozerá. No, to povedzme vytočiť. Budem vôbec šťastný, ak stihneme vôbec dojsť za tú dobu. Ešte tak 4 minúty budem môcť natáčať, takže dúfam, že to stihnem, ale už som skoro v meste. No, tam skoro budem. Takže dúfam, že to stihnem. Chcel som si dať aj mod, že tu budú reálne aj ostatné auta, ale akože reálne, akože značky tam budú a takto. Len
mám ten mod, ale nejak sa mi to nechcelo robiť, možno v ďalšom dieli to už bude. Lebo tieto auta, čo tu chodia, nemajú práve značky. Iba kamiony. A hral som Mafiu 2, pred chvíľou vlastne, tak, čo keď to mohol byť predtým. No a pozeral som, išiel som tak som si dal hero. Dostal som, čo? Aha, zaplatil som si splátku v hodnote 1880 eur. Požičal som si splátku, pozor na to. Teda splátku. Ako keď niečo také ako hypotéku. Či pôžičku. A teraz to musím splácať. No to vidíte, som minus 6000 eur. Takže moc toho nesplatím, takže budem musieť dosť veľa hrať, aby som prišiel do toho. Bol som dosť veľa v pluse, len ten kamarát, čo som vám ho spomínal. Tak mi minul všetky peniaze. Lebo ideš strašne pomaly. Ja som vám pomôžem. Teraz sa ponáhľame. Máme 2 minúty. Do konca videa. Takže neviem, to asi nestihnem za 2 minúty. Ak nie, tak potom to bude zle. Ako môžem ešte chvíľku aj natáčať, lebo lebo som to video musel ukončiť včera. Lebo došiel môj starší brat domov a mám s ním jednu izbu, takže je to zle. Nemôžem natáčať hoci kedy. Nejaký vlog, ten by mohol niekedy teraz ísť ešte. Tretí už. Ale chcem ho spraviť s hotdogom a chcem ho aj už tak spraviť, že odchádza z nášho týmu, kde som sám už. No, to myslím, že stihnem ešte. Dojdem tam, hneď postačím teda to bude všetko, sa pozerám. Alebo to sa budem spraviť už teraz, takže prosím vás, vážne vás prosím, aby ste mi dali odber. Je toto najvzácnejšie pre mňa, urobíte mi s tým radosť. Ježiš, však som sa ho ani nedotkol, je to vidieť, pozrite sa, že som sa ho ani nedotkol. Ale vidíte, že som sa ho ani nedotkol, ešte stále tam kúsok písma a už to pípa. No, prosím ťa, odiť už. Rýchlo. Chod, lebo ja to nebudem čakať na ďalšiu červenú. Ježišmaria, toto sú tak sprostí vodiči, keď do nich narazíte, tak oni sa pohnú až vtedy, keď bude červená. A on si ide na červenú. To urobím aj ja, kašľam tam. To tempo. Ja som ti dokončiť video, tak ja takže to bude asi tá najhoršia práca, ktorú som kedy mohol spraviť v tomto Eurotrack simulátore. Podľa mňa tam bude hodnotenie minus 5000. Iš, zase. Budem musieť odbočiť. Poď, prejdi, ja ťa pustím. Takže toto je koniec videa. Myslím, že sa vidíme pri ďalšom parte, už sa vidíme pri ďalšom parte, tam vidieť čoskoro. A vyjdú aj iné party, takže sa máte na čo tešiť. A vás prosím o ten like, dielajte dáko nejaké tie moje videá. A dobrá práca, no, platím toľko pokusy, to je dobrá práca, veľmi dobrá práca. Strašne úspešná hudba. Takže som Trojka, ak ste si mohli všimnúť, takže to je koniec videa. Vidíme sa pri ďalšom videu a vidíte, tu sú Padarpa Game Live. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, prosím vás, dielajte nejak moje videá, ak máte stránku nejakú, tak tam dielajte, aby ste mi pomohli nazbierať TX odoberateľov a hlavne komentujte video a nejako skúste propagovať aj môj kanál, skúste propagovať, ja budem veľmi vďačný za to a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže dovidenia, majte sa, bezpečte sa, všetko možné.